Je vais la mettre sous elle. Teraz sa usmejte, bača, lebo potom už je niekedy sa otáčať. A kývajte pádlom. A veľká vlna. A ideme do ďalšej. Čo, vypli vodu? Či vodu vypli? Prevrátili sa. Pozor, tyčka. Kruď, kruď, otáčaj. Ja to zás vrátil naspäť. Musíš ty tu za nás zabrať, lebo ja keď zaberem sa otočím. Ja to tu hodil, čo môžem za to? Ja neťahám.